Vítejte ve LEGO Masters. Bude to pořádná jízda. Výnimočná show, kde v kocke ide naozaj o veľa. Titul LEGO Masters a 500 000 korun k tomu. O úspechu alebo páde môže rozhodnúť aj ten najmenší detail. 90 000 kousků a najednou... Sledujte tých, ktorí s LEGOM dokážu fantastické veci. Skúste nás niečím překvapit, ohromte nás. Nová slovenská show LEGO Masters. Už teraz na Vojo a v nedeľu o 20:30 na Markíze.